Chceš vedieť, ako si získať jej srdce, bez toho, aby si sa musel tváriť ako niekto iný? Tieto tipy ti pomôžu vybudovať skutočné spojenie. Poďme na to. Kian 1. Buď sebavedomý, nie namyslený, dievčatá, priťahuje sebavedomie, nie arogancia. Kráčaj, rozprávaj a správaj sa tak, ako by si vážil sám seba. Sebavedomie je príťažlivé, pretože vďaka nemu sa cíti bezpečne a rešpektovaná. 2. Viac počúvaj, menej rozprávaj, pýtaj sa na jej sny, záujmy, obavy. Keď hovorí, naozaj ju počúvaj, očný kontakt plus pozornosť, emocionálne spojenie. 3. Buduj citové spojenie. Podiel sa aj o svoje myšlienky a príbehy. Zraniteľnosť ťa robí ľudským a blízkym. Neukazuj len svoju silu, ukáž aj svoje srdce. 4. Rešpektuj jej priestor a nezávislosť, nebehaj za ňou ani ju nezahlcuj. Podporuj jej ciele, nie ich ovládaj. Čím viac ju rešpektuješ, tým viac ti bude dôverovať a milovať ťa. 5. Rozosmej ju, humor vytvára chémiu. Hravo a s rešpektom ju podpichni, ukazuješ tým svoj šarm. Smiech, equal pohoda, equal spojenie. 6. Buď trpezlivý. Láska nepríde za jeden deň. Nesil to, nechaj vzťah rásť prirodzene. 7. Buď sám sebou, bez ospravedlnení. Hranie sa na niekoho iného sa obráti proti tebe. Buď najlepšou verziou seba, práve to ju skutočne priťahuje. Výzva na akciu, ak sa ti video páčilo, zanechaj v komentároch a ak veríš v pravú lásku, klikni na odber, čaká ťa viac citovej múdrosti už čoskoro.